To makačka? Ó, to je ono. To si tak... A jak ste správne odbočili k nám? Hej? Bez problémov? Áno. Asi pôjdem to tam naspäť zaházať listím. Bolo zase jedný chodníčok tam už taký. Nie, čo si. Dobre, babi. Tu máte zamiešané dve kaše. Jedna je tam na tom kničku. S týmito oštepmi drevenými tri pokusy na trefu. To by nechal iba tri sú. To ako, neviem, môže, každý si môže skúšať, ale iba tri pokusy sú ako aktívne. A to skáde, stáde, stojí to? Tu je presne 7 metrov. A sedmičky, to neviem, máš to stránka? No sedmičky, jasné. A dali to všetci? Nepoviem, až dobre, to hodí. Dobre, viem, skúsiť to. Jak to skúsite, potom vám poviem. Či ste lepšie, alebo horšie. Asi všetci jem odpoveď? Skús asi, neviem, možno, že je lepšie, ale tým hrubším koncom je asi lepšie házať dopredu. A odporúčal by som, ten je tu najlepší. Pozri, no, ten je taký rovný. Tým to kopne? Asi tak. Ale čo, jak... Vždy s tým ťažším koncom sa háže dopredu. Tak nič. Nič. Tak ďalšia. Počkaj, dám ti... A to je by skúšal, nedáte? Nie, to je na ostro. Čiže... Tak väčšiu silu už... Keby som skúšal, tak každý bude frajer. No. Nie, taký... Tam je tvoj nepriateľ. Naopak by som si to dal. Super. Och, tak to bolo. Však zvonu, že dve sú zavesené. No, ja ti podržím buzolku pekne. Skoro to tam bolo. A bližšie k tomu, nie? Však ale z rozbehom. Tu, spolo, kľudne máš pol metra dopredu. Toto bol... Tak keď tak budeš hádať sedmičky, brankárka nemá šancu. To bola tyčka gol. Presne tak. Kto má papier? Ja. Koľko skupín ešte za vami, neviete? Asi dve. Dve, hej. Dobre, ja už prejdem s vami. A čo je... nič dobré. No a jak mali ostatné? Jedna, dva, chlapci mali dva. Máte jeden. To, že si v takom priemere, zhruba, boli, takto mal aj nula, neviem, prvá skupina. No, kapitán? 132 stupňov, 180 by ste mali. 180. No, dobre, tak nastal si 180 stupňov a azimut na tónu. No a teraz zorientuj buzolu na sever. Čiže tam. Takže, ne, počkaj, ešte raz. Dosť rýchlo si to. Tak, no šupre no, takže sever je kde? Čiže tam. No, takže presne idete na juh. A sledujte túto modru. Modru, značku. Máte tam napísané koľko metrov? Pol kilometra. Tak. Dovidenia. Ahojte. Čaute.